si chociaż žrtvu prinositi Gospodevi i od ľudských nevížeství, no počísianý poslúžiti Gospodevi, na usláči hlas. Sláva Tvojeja, no počísianý poslúžiti Gospodevi, na usláči hlas. Chvála Tvojeja. Господи, призри, с небесей výši посети виноградце и соверши их, jehože nasadí desnica Tvoja, Hospody, bude ruka Tvoja nasena človíčeská, jehože ukrepil jesi sebi. Slava na výsostiach, Bohu na zemi, pokoj ide v dobrej vole. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú hlasovať Tvoju slávu. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Teplesajme Pánovi, oslavujme Boha našu spásu, spás nás, Synu Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, Tebe spievame, Aleluja. Prestupme s chválospevmi pred Jeho tvár a oslavujme ho žalmami, spás nás, Synu Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, Tebe spievame, Aleluja. Lebo Pán je veľký Boh a nad všetkými bohmi veľký kráľ, spás nás, Synu Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, Tebe spievame, Aleluja. Znamenajeci a na nás svidlica Tvojeho, da vonem choďaще uzrím svit neprikosnovený a Ty slávy. Molitvami prečistý a Ty, Matere Kriste Bože náš, spasí nás. Zo skutkov svätých apoštolov. Tých dňov Pavol odišiel s Barnabášom do Derbe, aj tomuto mestu hlásali evanjelium a získali mnoho učeníkov. Potom sa vrátili do Lystry, Ikonie a Antiochie, posilňovali duše učeníkov a povzbudzovali ich, aby vytrvali vo viere, a že do Božieho kráľovstva máme vojsť cez mnohé súženia. Pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoje všetkým. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Vnímajme. Pán povedal Židom, ktorí k nemu prišli: súdiť som prišiel na tento svet, aby tí, čo nevidia, videli, a tí, čo vidia, aby oslepli. Začuli to niektorí farizei, čo boli pri ňom, a povedali mu: sme azda aj my slepí. Ježíš im odpovedal:
Keby ste boli slepí, nemali by ste hriech. Vy však hovoríte, vidíme, a tak váš hriech ostáva. Veru, veru, hovorím vám, kto nevchádza do ovčinca bránou, ale prelieza inokade, je zlodej a zbojník. Kto vchádza bránou, je pastieroviec, tomu vrátnik otvára a ovce počúvajú jeho hlas. On volá svoje ovce po mene a vyvádza ich. Keď ich všetkých vyženie, kráča pred nimi a ovce idú za ním, lebo poznajú jeho hlas. Za cudzím nepôjdu, ba ujdu od neho, lebo cudzí hlas nepoznajú. Ježiš im to povedal takto obrazne, ale oni nepochopili, čo im to chcel povedať. Preto im Ježiš znova vravel, veru, veru, hovorím vám, ja som brána k ovciam. Všetci, čo prišli predo mnou, sú zlodeji a zbojníci, ale ovce ich nepočúvali. Ja som brána, kto vojde cezo mňa, bude spasený, bude vchádzať i vychádzať a nájde pastvu. Hristos voskrese. Drahý náš oslavenec, vážený pán profesor Tadeusz Zasempa, drahí spolubratia v kňazskej službe vo všetkých hierarchických stupňoch, bratia bohoslovci, milí a vzácni hostia. Zišli sme sa dnes pri dobrom človekovi, aby sme si pripomenuli jeho významné 70-tiny. Vážime si vás, pán profesor Zasempa. A máme vás radi. A to hovorím nielen sám za seba a za grécko-katolícku cirkev, ale hovorím to za všetkých, ktorí sme tu zídení. Touto archierejskou svetou liturgiou, obetovanou pravda za vás, vám chceme poďakovať za vašu obetavú prácu pre Slovensko, pre Grécko-katolícku teologickú fakultu Prešovskej univerzity a najmä pre Katolícku univerzitu, hoci sa univerzita k vám zachovala macožsky. Ale nič nového pod slnkom. Takto to často v živote býva. Lenže najdôležitejšie je to, ako nás raz posúdi a odmení náš Pán Ježiš Kristus. Verím, že obstojíte dobre pred ním, kde zaváži najmä láska, s ktorou ste konali všetky svoje skutky, každú prácu, každé dielo. Mňa osobne potešilo dnešné čítanie Evanjelia na dnešný deň v našom byzantskom obrade, v našom kalendári. Úprimne sa tomu teším, že nám Pán ponúkol toto evanjelium pri vašej oslave. Vidím v tom Božie riadenie. Dobrý pastier kráča pred ovcami a oni idú za ním, lebo poznajú jeho hlas. Tým dobrým pastierom je Ježiš Kristus. Ale tými dobrými pastiermi sa máme stať aj my. Vážený pán profesor, ja vás vnímam skutočne ako dobrého pastiera. Taktiež študenti, poslucháči, ktorých ste vyučovali, išli za vami, lebo vo vás videli dobrého a charakterného človeka, rektora, profesora a dobrého pastiera. Odovzdávali ste im mnoho dôležitého poznania pre život. Učili ste ich vo svojom obore, ako sa stávať dobrými a čestnými ľuďmi, redaktormi, ako komunikovať pravdu v dnešnom svete a ako eliminovať zlo.
Lož. Pravda. Nie všetkým na škole sa to páčilo. Ba pre niektorých ste boli aj výčitkou svedomia. A naložili s vami ako s nepohodlným Ježišom a odsúdili vás a vyhnali von. Ježiš povedal apoštolom, mňa prenasledovali, budú prenasledovať aj vás. Áno, milý náš pán profesor Tadeusz Zasempa, aj vy ste prešli mnohými súženiami. Tieto súženia sa podpísali aj pod váš terajší zdravotný stav, pod vašu chorobu. Lenže my Slováci už od dávna takto vieme odmeňovať svojich dobrodincov. Len si spomeňme na solunských bratov svätého Cyrila a Metoda, ako sa im naši predkovia v úvodzovkách poďakovali za ich apoštolskú, misionárskú a horlivú prácu na poli viery i kultúry. Vyhnali ich do vyhnanstva. Podobný osud, ba ešte horší, stihol našich veľkých mužov, biskupov, kňazov, ale i laikov v 50. rokoch minulého storočia, keď ich naši predkovia, no špeciálnym označením komunisti, ale boli to naši ľudia, na dlhé roky uväznili a niektorí z nich aj vo väzení zomreli. A dnes pripada práve toto smutné výročie. 28. apríla 1950 bola tzv. Prešovským soborom zlikvidovaná grécko-katolická cirkev. A ani súčasnosť nie je iná. Charakterní ľudia sú stále trňom v oku mnohých vplyvných a mocných. Lebo aj dnes sa vedia uchýliť k starodávnym praktikám. Odmeňujú sa za dobro zlom. Vedia vyhodiť z práce. Vedia pošpiniť dobré meno. Vedia prejaviť veľkú neúctu. Ale v konečnom dôsledku tu platí príslovie, kto druhému jamu kope, sám do nej padne. Drahý otec rektor, chcem vás poprosiť, odpustite všetkým, ktorí sa vám odvďačili krivdou a nepravosťou za všetku vašu obetavú prácu na Slovensku. Viem, vy ste veľký Boží muž, dobrý pastier, charakterný človek, kňaz, dobrého srdca. A iste máte toľko sily, že všetkým, ktorí sa proti vám previnili, zo srdca odpúšťate. Pán Boh vám za to zaplať. Prežívame svätý rok milosrdenstva, ktorý nás práve k tomu vyzýva, aby sme vedeli všetci oľutovať svoje hriechy. Aby sme vedeli odpustiť viny našim blížnym. Lebo to je podmienka, aby sme aj my sami dostali prehojné Božie milosrdenstvo. Drahí bratia, drahé sestry, Evangelium o dobrom pastierovi nás všetkých povzbudzuje, aby sme svojim životom nasledovali verne Ježiša Krista, dobrého pastiera. Aby sme ho spoznávali do hĺbky každý deň. Aby sme zmýšľali, rozprávali a konali ako on, náš Pán. Aby naše zmýšľanie, naše slova, naše skutky viedla láska. A ešte viac, aby sme sa stali chrámami živého Boha. Ako nám to napísal svätý Pavol apoštol v 2. liste Korinťanom. A keď takto budeme žiť šťastnú večnosť, iste budeme mať zaručenú. Dnešný deň všetci ďakujeme za požehnaných 70 rokov nášho priateľa,
pána profesora Tadeuša Zasembu. Drahý náš oslavenec, vyprosujeme vám u Pána Boha ešte dobré zdravie a ešte dlhé roky, aby ste boli pre nás vzorom a príkladom, aký máme byť, ako máme žiť, ako máme mať také plné nasadenie za Božiu vec a za pravdu. Áno, aj to, ako máme znášať urážky a krivdy, lebo aj to sa od vás môžeme a chceme naučiť. Kristus voskrese. Prosme všetci z celej duše a z celej svojej mysle volajme. Lekár duše i tela, brucne ťa prosíme, uzdrav svojho služobníka, kňaza Tadeuša, zbav ho telesných bolestí a duševných útrap, odpusť mu všetky hriechy a vráť mu dokonalé zdravie. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Kriste Bože náš, vrúcne ti ďakujeme za všetky prijaté dobrodenia kňaza Tadeuša. Vo svojom milosrdenstve zbavil si ho všetkého zla a vypočul si mnohé jeho pokorné prosby. Vezmi ho pod svoju mocnú ochranu, zahľaď jeho nepravosti a daj, aby to, čo z tvojej štedrosti prijal, bolo mu na spásu. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého Otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka Rímskeho pápeža, na všetkých biskupov, kňazov, reholníkov, diakonov a tých, čo svoj život zasvetili Tvojej službe, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov našich svätých chrámov i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Dvere pre múdrosť vnímajme. Veríme od Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i vierného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného i jednej podstaty s Otcom, skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Pilata. Bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa stal z mŕtvych podľa svätého písma. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi. Gospod.
Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku a vždy Panu Máriu. Aniel zvestoval, požehnanej, prečistá Panna, raduj sa. Radujte sa, ľudia. Pokoje všetkým. Tvojmu duchu. Skloňte si hlavy pred Pánom. Milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený, spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Sveté, svetý, Jediný je svätý, iba jeden je Pán, Ježiš Kristus. Pane, ja vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešnikov, a ja som prvý z nich. Príjmem vás dnes, Boží Syn, za spoločníka na svojej tajomnej večeri, veď ja nezradím tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk ako Judáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnemu, Bože, očist moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. Mnohokrát som zhrešil, Pane, odpusti. Telo Kristovo príjmite, zdravenia nesmrteľnosti sa napíte. Aleluja, aleluja, aleluja. Telo Kristovo príjmite, zdravenia nesmrteľnosti sa napíte. Aleluja, aleluja, aleluja.
nám na zemi čistým srdcom, ostrebou nášra. Moje skriesenie, Kriste Spasiteľu, anjeli ospevujú na nebesiach, dovolí nám na zemi čistým srdcom, ospevovať ťa a Chcem vám, drahí bratia a sestry, všetkým, zvlášť kňazom, ktorí sa tu zišli a ktorí si našli čas, aby spolu koncelebrovali svätú liturgiu, za nášho oslavenca, kňaza, pána profesora Tadeuša Zasemku. Verím, že Pán zliadne aj na tieto modlitby a že mu udelí ešte potrebnú silu, potrebné zdravie a potrebné milosti pre svoj ďalší život medzi nami. Udel, Pane, svojmu služobníkovi, pánu profesorovi Tadeušovi Zasempovi, pokoj, zdravie a dlhý život, na mnohaj aj blahaja lita, Kristus voskrese. Kristus voskrese I smrtvých, smrtiju smrt poprav, Isus živohroby, život daroval. Všetkým radom duchovenstva, všetkým našim otcom, bratom, sestram, všetkým tu prítomným veriacim udel, Pane, pokoj, zdravie a dlhý život, na mnohaja i blahaja lita, Kristus voskrese. Kristus voskrese i smrtvých, smrtiju smrt poprav, Isus živohroby, život daroval. Presviatая Bohorodice, spasí nás. Velebiť chcem Pána v každom čase.